teleso. V úlohe 9.3 budeme mať opäť daný nárys a pôdorys objektu, ktorý vidíte napravo a máme si opäť zvoliť perspektívnu priemerňu NI, opäť si máme zvoliť stanovište S1, výšku OKV, to všetko si môžeme voliť ľubovoľne, takže každého obrázok bude vyzerať trošičku inak a budeme zostrojovať perspektívny priemer tohto objektu priesečnou metódou. Priesečná metóda je vlastne metóda, ja môžem ukázať, ako to bude vyzerať. To je tá druhá metóda, ktorú sme mali v úlohe 9.2. To znamená, že budeme vychádzať, budeme zobrazovať teda v stredovom premietaní pôdorys a nárys telesa a postupne teda po výškach alebo po hranách nanášať veľkosti toho telesa. To teleso je trošičku zložitejšie, tu vlastne na obrázku vpravo môžete vidieť, ako to teleso bude vyzerať, je to také ako keby L-ko alebo stolička, také L. Takže kľudne si zapíšte, ako to teleso, aké má mať rozmery, ja vám to tu aj prepíšem. Čiže znova začíname na papier A4 najlepšie, alebo kľudne A3, toto má mať veľkosť 1 cm, táto hrana má mať 6 cm, táto malá má mať 2 cm a táto tu má mať 1, 4 a 5. To znamená, že to dolné čudo som vám vlastne nahodila tak, aby to bol vlastne štvorec, ktorý bude rozdelený teda na 1 a 4. Dobre, tá hrana je tu správne, pretože keď sa pozerám na to teleso zhora, tak vlastne tá hrana, ktorá mi tu vzniká pri L-ku, tak sa zobrazí sem. Takže kľudne si dajte medzery medzi to teleso, nemusíte si to teleso lepiť rovno pôdorys na nárys. Hej, kľudne tu medzi tým telesom jedným a druhým môžete mať medzeru, ale snažte sa, aby tá medzera teda bola rovnobežná. Dobre, aby ste to teleso mali rovnobežne tam nanesené tie hrany. To znamená, že kľudne si najprv zvolte nárys toho telesa. Vidíte, že celé to teleso bude mať dokopy 8 cm do výšky. Potom si vlastne tú spodnú hranu v náryse natiahnite. To bude vlastne vaša, v Monžovej projekcii to bude os x-ová. To si treba uvedomiť, že v Monžovej projekcii je toto os x-ová, x1, 2 v tom náryse. Ale keď budeme v našej už lineárnej perspektíve, tak tú os stotožníme vlastne so základnicou. Hej? Čiže z to bude. Vyšlo mi trošku to z, ale bude to z. Okay. Pokiaľ máme to teleso nanesené, hrany si môžete označovať, nemusíte. Čiže tá predstava toho telesa je L-ko. Čiže my tie hrany do istej miery v podstate budeme využívať v tom zmysle, že budeme potrebovať vedieť, ktoré hrany sú s ktorými rovnobežné. No trošičku je vyššia tá vaša stolička, hej, ale tak nejako takto. No a v podstate ten bod, ktorý tu máte zobrazený A1 a I1, tak vlastne ten bod je tento tu zadný, ja vám ho dám inou farbou. Tento bod je vlastne bod A a tento horný je bod I. Hej, ale oni sa vám vlastne v pôdoryse zobrazia do bodu A1, I1 a v náryse tu vidíte, že toto je bod A2 a toto je bod I2. No ale vy tu budete mať ešte kopec iných bodov, takže ak niekto si chce tie body kľudne označiť, môže. Ale nemyslím si, že je to úplne nutné a časom zistíte aj vy, že tie všetky body si netreba zobrazovať a popisovať, pretože potom aj ten obrázok stráca na prehľadnosti. Takže pokiaľ máte pôdorys a nárys telesa, tak ak dovolíte, budem pokračovať. Takže máme si zvoliť opäť našu rovinu NI. Rovina NI je vlastne rovina, ktorá je kolma na rovinu pi, pretože my sme hovorili, že nebudeme
v lineárnej perspektíve šikmej, ale iba v tej, ktorá je kolmá na rovinu. Hej, to znamená, že naša rovina Ni, predstavte si, že teraz na tento obrázok, ktorý tu máme, sa my pozeráme z hora. To znamená, že z hora vidíme pôdorys tej našej stoličky alebo L-ka, ktorú tu máme. A z hora, tá naša rovina, predstavte si, že tá priamka modrá je vlastne vaša rovina, ktorá je kolmá ku vám. Čiže ako keby ste tam položili pravítko. Takže keď sa na to pravítko kolmo na vašu obrazovku pozeráte, tak vlastne to pravítko je rovinou Ni, do ktorej budeme premietať. Hej? Tú rovinu Ni si volíte ako chcete. To znamená, že si ju volíte ľubovoľne blízko, respektíve ľubovoľne ďaleko. Momentálne ideme na priesečnú metódu. To znamená, že budeme spájať tie body s bodom S. To znamená, že nemusíte ísť nejako hlboko, ďaleko, lebo pri vrstevnicovej metóde by sme robili stopníky, vtedy by sme potrebovali tu, aby nám to pretlo, ale teraz nerobíme stopníky. Takže, ako prvé sme si teda naniesli tú rovinu Ni, to je tá modrá priamka. Nemusíte ju ťahať až úplne hore, hej, pokojne môže ostať tak, ako ju teraz vidíte. Tá naša priamka Ni, ona v sebe vlastne, keď si predstavíte, tak my sme vlastne mali, že máme rovinu Ni, mali sme tam základnicu Z a horizont H. To sú vlastne dve roviny, ktoré sme mali, rovina Pi a rovina Pi s čiarkou. Rovina Pi je tá, v ktorej stojím, to je tá spodná rovina, tá sa pretína s rovinou Ni v základnici, v Z-ku, takže táto priamka vlastne je Z, základnica. A tá horná priamka, v ktorej sa pretína tá rovina pi s čiarkou, tá rovina pi s čiarkou to je vlastne rovina, ktorá je rovnobežná s rovinou pi, na ktorej stojím, ale je vo výške našich očí. A ona vlastne pretína rovinu Ni v horizonte. To je to, čo sme mali včera aj na prednáške. Takže ak sa pozriete teraz, tak tá rovina Ni vlastne v sebe obsahuje aj dve priamky, priamku Z, základnicu a priamku H, horizont. Ale keď sa vy pozeráte na rovinu Ni z hora, tak aj základnica aj horizont sa vám zobrazia do jednej jedinej priamky. A to je presne tá priamka modrá, ktorú sme si tu dali. Takže preto horizont v pôdoryse, základnica v pôdoryse, aj celá rovina Ni v pôdoryse sa zobrazia iba do tej modrej priamočky. Tak. Ďalšie, čo si máte zvoliť, je teda stred S alebo stanovište. Takže poďme si zvoliť bod S1. Hej, to je to stanovište, kde stojím. Ten bod S1 si volte tak, aby ste vlastne vy z toho bodu sa budete kolmo pozerať na to teleso. Hej? Takže nebudem si ho voliť niekde tu, pretože stade sa na žiadne teleso v pôdoryse nepozerám. Hej? Takže potom by vám aj tá kružnica v pôdoryse, teda v zornej kružnici by vám nevyšlo žiadne teleso, pretože vy stojíte mimo objektu, takže sa na ňo nedívate. Takže preto ten bod S1 si volte dostatočne tak, aby ste videli na to teleso. Zároveň vzdialenosť bodu S1 od základnice alebo tej roviny Ni, urobíme si kolmicu z toho bodu S1 a tam, kde vám tá kolmica pretne tú modrú priamku, čiže rovinu Ni 1 alebo základnicu, tak tam dostaneme jednak horizont, teda na horizonte bod H a jednak na základnici bod Z. No ale ešte raz, keď sa pozeráme, hej, tak sme mali základnicu, mali sme s ňou rovnobežný horizont. My sme teda stáli tu, to znamená, že tu nám vznikol bod H, kolmo dole nám vznikol bod Z, základný bod, čiže to je kolmica. A opäť, keď sa pozerám z hora na tú rovinu Ni, tak bod H aj bod Z sa nám vlastne splynú do jedného a ten bod 1 si označíme, že to je bod H, hlavný bod v pôdoryse a teda základný bod v pôdoryse Z1. Taktiež sme hovorili, že vzdialenosť od miesta, kde stojíme po rovinu Ni, do ktorej budeme teda zobrazovať to naše teleso, tak sa nazýva dištancia, preto ju tu máte označenú ako D. Dištancia je vzdialenosť. Čím ďalej dáte ten bod S1 od modrej priamky Ni 1,
tým väčšiu zornú kružnicu budete mať, pretože zorná kružnica má polomer polovice dištancie. To znamená, že čím budete ďalej od objektu stať, tým objekt v tej kružnici vám vyjde menší. Takže zasa opäť bod S1 nevolím príliš ďaleko ani príliš blízko. Ideme si urobiť bod S2. V nárise dostať ten bod S1 do nárisu. Takže z bodu S1 vediem ordinálu, čiže kolmicu na základnicu alebo na os x-ovú v tomto prípade, ktorú tam už máte. A bod S2 si opäť zvolte vy, ako vysoko chcete, tak aby ste z toho bodu S2 videli pekne na to teleso. Hej? Takže znova, keď ho budem voliť príliš vysoko, tak to teleso budem ako keby sa dívať na ňo zhora. Keď ten bod S2 budem voliť príliš nízko, tak sa na ňo budem pozerať trošičku z dola. Hej? To závisí od toho, ako ten bod S2 dáme vysoko. No. Ďalej, toto si treba uvedomiť, že ten bod S2 od základnice, to je vlastne to V, to je tá výška oka. To, ako tá výška oka je veľká, momentálne nám je jedno, pretože sme ju nemali udanú. To znamená, že všetky tie body S1, S2 aj rovinu Ni1 ste si volili sami. Ideme ďalej a teda označíme si základnicu Z, označíme si horizont H, čiže základnicu máme, tu sme len vlastne, stačilo nám ju pomenovať, že to je základnica Z. Horizont H je vo výške oka, to znamená, že musí prechádzať bodom S2 a zároveň horizont je rovnobežný so základnicou. No a niekde si tam zvolte bod Z, ale budeme si ho voliť tak trošičku ďalej na papier, dobre? Predstavte si, že potrebujete vlastne urobiť kružnicu, ktorá je polovicou dištancie. Čiže keď si predstavím, tak niekde tu asi budem mať tú zornú kružnicu, takže aby mi to vošlo na papier. Čiže zvolím si napríklad bod Z a na kolmici, tam, kde mi tá kolmica z bodu Z pretne horizont, dostávam hlavný bod H. Takže teraz vlastne sme si už tú os x-ovú stotožnili so základnicou v lineárnej perspektíve. Dobre, budeme pokračovať ďalej. A ideme nanášať výšky, tak aby toho nebolo naraz veľa, tak ja urobím to tak postupne. Takže prvé, čo urobíme, alebo nechám to tu nakreslené a budem do toho kresliť. Takže ideme zobrazovať lúče. Takže poďme najprv začneme tým bodom A1. Takže spojím si bod A1 s mojím stredom S1. V pôdorise ten bod S je mojím stredom premietania, teda, lebo som vlastne v stredovom premietaní a tam, kde mi ten stred premietania v pôdorise pretne rovinu Ni, tak dostávam bod A S1, respektíve ja som premietala aj bod I, takže aj bod I S1. Hej? Čiže tam, kde mi to pretne, tú modrú priamku dostávam bod A S1 aj bod I S1. To znamená, že som vlastne dostala stredový priemet bodu A a stredový priemet bodu I, ale v pôdorise. Idem to isto urobiť do nárisu, takže chcem stredové priemety aj v nárise. Takže spojím bod S2 s bodom A2 a spojím bod S2 aj s bodom I2, lebo tieto dva body idem zobrazovať, tak rovno ich zobrazím naraz. Čiže vlastne na týchto priamkách žltých, ktoré som teraz načrtla, by mali ležať aj stredové priemety bodu A a I v nárise. Zároveň viem, že medzi pôdorysom a nárisom v Mongeovej projekcii platí, že body ležia, združené priemety týchto bodov ležia na svojich ordinálach. Takže z pôdorysu z bodu A S1, respektíve I S1, ťahám ordinálu, čiže kolmicu na základnicu do nárisu.
No a tam, kde mi tá ordinála pretne tie dva lúče stredového premietania, tak dostávam body AS2 a bod IS2. Dostávam stredový priemet bodu A stredový priemet bodu I v nárise. Čiže to je prvé, čo potrebujeme dostať. Hej? Takže jednoducho spájam stred s tým bodom, ktorý hľadám, ktorý chcem dostať, aj v pôdorise, aj v nárise. To sú vlastne naše lúče, ktorými to spájam v stredovom premietaní. A zároveň viem, že platí medzi nimi, že medzi združenými priemetmi v Monžovej projekcii platí, že ležia na svojej ordinále, takže vytvorím ordinálu a dostávam aj v nárise stredové priemety. Takže to je prvá vec, ktorú som dostala. A ideme na ďalšiu, čiže teraz máte tie body AS, tu je jeden, a tu máte body AS a IS. Poďme na vzdialenosti. Hej? Tak, ideme teraz dostať vlastne tie body AS a IS do našho lineárnej perspektívy. Takže ja viem, že bod H a AS, že majú takúto vzdialenosť medzi sebou vlastne v pôdorise. Takže tá vzdialenosť môžeme označiť, že je nejaké Ačko. Vezmem si ju do kružidla a postavím sa teda na našu základnicu už v lineárnej perspektíve a od bodu Z, keď pichnem do bodu Z, naniesiem tú vzdialenosť A napravo, pretože ten bod AS leží napravo. Nemusíte si to tam označovať, že to je AS1, IS1, môžete, hej? V tom bode, ktorý mi vznikol, urobím kolmicu na základnicu a na tú kolmicu budeme teraz nanášať vlastne to priesečnou metódou vzdialenosti, ktoré nám vznikli v pôdorise, teda v nárise. Hej? Tak. Takže na tú zelenú základnicu idem teda nanášať. Najprv si vezmem tú dĺžku B, máte ju tam už označenú, čiže vezmem si do kružidla vzdialenosť od základnice po bod AS2 a nanesím ju aj v lineárnej perspektíve od základnice na tú kolmicu a dostanem bod AS. Preto je tu bod AS. Podobne si vezmem teda teraz do kružidla vzdialenosť. Buď je to na vás, či budete brať vzdialenosť AS2 alebo od spodu po I, to je jedno, hej, napríklad AS2, IS2 a nanesiem aj sem AS2, IS2 na kolmicu. Dostanem bod IS. Dobre, dám preč to moje kreslenie. Takže dostala som bod AS, čiže A v lineárnej perspektíve bod a bod I v lineárnej perspektíve. Hej. Čiže už mám prvé dva body, to znamená, že už ako keby prvú časť toho telesa máme zobrazenú, akurát, že to teleso sa skladá z viacerých častí. Hej. Takže ideme takýmto spôsobom nanášať ďalšie časti. Tie ďalšie časti ja už tu mám len takto po takých priamočkách, ale budeme postupovať spolu ešte. Tak. Takže ideme naniesť tú druhú priamočku, ktorú tam máme. Takže znova ideme tento bod nanášať, čiže to je ten predný bod, ktorý máme v pôdorise. Tak, ten predný bod spojím s bodom S v pôdorise. Tam, kde mi to pretne základnicu, tak môžem urobiť to, že si odmerám od bodu H no nie, zatiaľ ostaňme takto, že spojíme si bod S1 s tým krajným bodom v pôdorise. OK. Ideme tento bod, kľudne si ho môžete označiť, ja neviem, ako by sme si ho mohli označiť.
Môžeme to teleso tu nakresliť znova, aby sme si ho teda mohli označovať. Joj, toto je teleso. Dneska mi tie telesa nejdu. Tak. Lebo mne to s opozdením kreslí trošičku, takže neviem, tie čiary veľmi sa tráfi do nich. Čiže jeden bod už zobrazený máme. To je ten dolný. Máme aj ten horný. Čiže my máme vlastne už jednu hranu zobrazenú, tú červenú. Ideme teraz na druhú. Tento dolný bod ideme zobrazovať. Hop, tak. Tu tak malú bodku som dala. Tak. Tento dolný bod v pôdorise, to je ten, ktorý sme spojili teda tou modrou priamkou s bodom S1, kľudne čiarkovane. Kde sa on v nárise nachádza? No on sa v nárise nachádza znova v tom bode A2, I2, ako sme ho mali predtým. To znamená, že v nárise v podstate ostávajú tie isté dva priemety, ktoré už tam máte. Takže tam už nemusíte nič spájať, pretože vy body A2 a I2 už máte spojené so stredom S v nárise. Takže už ich spájať nemusíte, ale urobíme ordinálu, pretože my vieme, že na ordinále nám ležia tie body, ktoré hľadáme. Ja ich teraz nejako neoznačujem, aby ste v tom nemali úplný chaos. Tak. Dobre. A tam, kde mi to vlastne pretlo tú ordinálu, tak tam dostávam tú hranu. Ja dám preč to moje kreslenie znova. A teda vidíte, že tá hrana je červenou znázornená v nárise. Tu je tá hrana. Hej? Teraz som dal modrou. Tak. Takže túto hranu ideme teraz znova naniesť do našej lineárnej perspektívy. Takže znova, čo potrebujeme nanášať? Tak najprv potrebujeme vedieť, kde tá hrana leží na základnici. Takže opäť, vezmem teda do kružidla vzdialenosť bodu H a toho bodu, ktorý nám vznikol pri spájaní v pôdorise s bodom S. Tam niekde nám vznikol stredový priemet toho bodu v pôdorise. Tú žltú vzdialenosť zoberiem do kružidla a nanášam. Hej. Vaša žltá vzdialenosť môže byť od bodu H aj naľavo. Hej. Pokiaľ je naľavo, tak vy si nanášate naľavo od bodu H, tú vzdialenosť. Ja ju mám napravo, takže ja si od bodu Z nanesiem napravo tú vzdialenosť. A tam, kde mi to pretne základnicu, si urobím výšku. Alebo kolnicu. Hej. To bude kolmá hrana, na ktorú budem nanášať. No a opäť, keďže toto teleso je veľmi malé, tak aj tie vzdialenosti vlastne brať do kružidla sú veľmi malé, ale môžete urobiť aj to, čo som aj hovorila minule na prednáške, že vy si pokojne namiesto toho, aby ste tie výšky toho bodu prenášali kružidlom, tak vy ich môžete kľudne nanášať pomocou rovnobežiek. To znamená, že jedna rovnobežka bude tu, hopla, no. Druhá rovnobežka bude tu z toho horného bodu. Hej. A tam, kde mi pretnú tie rovnobežky, tú žltú kolnicu, tak v podstate tam dostanete vlastne tú výšku toho telesa. Hej. Vidíte to? Dobre? Čiže je možnosť aj používať rovnobežky. Hej. Tie modré by mali byť rovnobežné s tou vašou základnicou aj horizontom a zároveň vlastne môžete tú červenú priamku, ten stredový priemet v nárise tej hrany prenášať aj pomocou rovnobežiek. Takže buď pomocou kružidla, čo je ale dosť nepresné, alebo pomocou rovnobežiek. Tak. Takýmto spôsobom pôjdeme ďalej. Urobíme si ďalšiu hranu.
Tak poďme na ďalšiu hranu, znova aby sme vedeli, odkiaľ kam, ešte si urobíme zo pár hrán. Takže, ja opäť budem spájať teraz, hej, žltou, aby ste videli, kde sme. Takže, brali sme teraz tento bod. Čiže tento bod sme spojili znova so stredom S. Nám tu paradoxne ten bod vychádza, že je takmer pri bode H, ale vám to vôbec tak vychádzať nemusí. Hej? To, že sa to náhodou zbieha do toho istého bodu, to nech vás vôbec nejako netrápi ani neovplyvňuje. Tak. Ten bod, tam, kde nám pretol, tak vlastne sme dostali stredový priemer toho bodu. A zároveň musíme sa pozrieť, kde tento bod spodný nám leží v nárise. Tak tento bod v nárise my vlastne máme tu hore je 1, v tom L-ku, v tom zlome, a tu hore druhý. Takže si ho spojíme 1 a druhý. Áno. Takže tieto dva body tam máme. A opäť urobíme aj ordinálu z pôdorysu toho stredového priemetu toho bodu. No a opäť tam, kde nám to pretlo, tak sme dostali tú vzdialenosť. Hej, to je tu, presne. Túto hranu potrebujeme presne prenášať teraz do našej lineárnej perspektívy. Ale nezabudnúť, že potrebujem najprv naniesť na základnicu vzdialenosť toho bodu, ktorý nám vznikol v pôdoryse od bodu H. Pozrite, tá vzdialenosť, ja tu mám takú úplne maličku, takže pokiaľ tá vzdialenosť je úplne na niekoľko milimetrov, kľudne si to prenášajte pomocou pravítka. Ja teraz mám tu vzdialenosť toho bodu naľavo od môjho bodu H, takže preto aj od bodu Z naľavo budem nanášať tú moju vzdialenosť a urobím si tam kolmicu v tom bode. No a znova je na vás, či budete kružidlom nanášať vzdialenosti od základnice alebo pomocou rovnobežiek. Tak kto nanáša kružidlom, tak môžem ukázať znova kružidlom, čiže vezmem si vzdialenosť od základnice po ten bod, teraz som ju vzala modrou, a nanesiem na tú moju výšku, ktorá mi vznikla, fialovú, od základnice. Čiže tu budete mať ako keby takú čiaročku urobenú kružidlom, tam bude spodný bod toho nášho, vlastne v tej našej lineárnej perspektíve nejaký, neoznačujeme ten bod. No a zoberiem napríklad zelenou vzdialenosť od toho bodu, ktorý mi vznikol po druhý bod a znova nanesiem od krajného bodu na tú výšku v lineárnej perspektíve a dostanem vlastne výšku tej hrany, aká má byť dlhá pomocou tej priesečnej metódy. Alebo kto robí, tak si urobí rovnobežku jednu, rovnobežku druhú. Pozor, tie rovnobežky robte úplne jemnúčko. Dobre? A nezabudnúť, že musí byť rovnobežné, inak naozaj potom sa tie výšky tam budú nepresné. Hej? Takže naozaj to musí byť rovnobežky. Takže už máme ďalšiu výšku urobenú. Poďme na ďalšiu. Ideme na ďalší bod. Takže tento krajný bod. Tento krajný bod spájam s bodom S. Opäť tam, kde mi pretne, robím si ordinálu. Zároveň potrebujem vedieť, kde tento krajný bod leží v nárise. Tak on leží tu, v nárise. Takže ho spájam s bodom S2. A to je aj tento krajný bod. Spájam ho s bodom S2. Opäť potrebujem naniesť vzdialenosti od bodu H. Momentálne môj bod, vlastne, ktorý mi vznikol v pôdoryse, vlastne stredový priemer toho bodu, tak ja ho nanášam znova naľavo, hej, od môjho bodu Z. Robím si kolmicu.
No a ja napríklad budem používať teda rovnobežky, čiže ja si môžem urobiť rovnobežky. Samozrejme, že v mojom prípade to nie sú rovnobežky. A prenášam vlastne tú vzdialenosť z Mongeovej projekcie priamo do lineárnej perspektívy takýmto spôsobom. Takže dostala som ďalšiu hranu. Idem ďalej, ja to trošičku zrýchlim, aby sme to nemuseli tak dlho robiť. Ideme na ďalšiu hranu a už asi ďalšiu ani nemáme. V podstate máme? Nie, nemáme. Aha, tak tu na ďalej sa využívajú úbežníky, hej, ale vy by ste v priesečnej metóde mohli ďalej pokračovať aj ďalšími hranami, hej, takže ak by sme chceli pokračovať ďalšími hranami, tak ešte vieme spojiť túto hranu a túto hranu. Keby som mala iba priesečnou metódou robiť túto úlohu, tak v podstate túto úlohu by som mala spojiť aj tieto dve hrany, takže kľudne pokračujeme ďalej, lebo ja mám vlastne taký mix teraz urobený priesečnej metódy a vrstevnicovej, ale ešte aj tieto dve hrany. Takže najprv spojím jednu z nich. Idem naspäť. Čiže ešte robíme ďalší bod. A to je tento krajný bod. Spojím s bodom S. Tento krajný bod, my ho už máme, on nám leží vlastne tu a tu, to znamená, že vy ho tam už máte, on už tam je, už tam máte tie čiary urobené, čiže už si ich spájať nemusíte s bodom S2. A zároveň z toho bodu, ktorý mi vznikol, tak robím ordinálu z pôdorysu do nárysu. No a opäť v nárise vám tu vznikla nejaká úsečka, ktorú budeme prenášať rovno do lineárnej perspektívy, ale nezabudnem, že najprv nanášam vzdialenosť od bodu H. Momentálne mi to vychádza napravo, takže napravo vzdialenosť od bodu H, v mojom prípade od bodu Z. Nanesiem ordinálu, teda kolmicu, pardon, to bude vlastne kolma hrana. A pomocou rovnobežiek si prenesiete vzdialenosť aj tejto hrany. Takže máte ďalšiu hranu. Hej, tu je. Takže máme hranu ďalšiu. No a ešte poslednú hranu potrebujeme preniesť, aby sme to mali celé urobené priesečnou metódou. A posledná hrana je hrana tá zadná, ja znova ju vyžltím, aby ste videli, to je tento bod. Takže tento krajný bod v pôdoryse spájam s bodom S1. Tam, kde mi to pretne základnicu, si urobím ordinálu. Zároveň tento zadný bod, my už ho tu máme, nepotrebujeme ho spájať. Máte spojený s bodom S2. Aj tento zadný bod máte už spojený s bodom S2. Takže tu vlastne vám už rovno vyjde znova výška, ktorú potrebujete preniesť do nárysu. Teda už je v náryse, potrebujeme ju preniesť do lineárnej perspektívy. Šup. Tak. A zároveň prenášam vzdialenosť bodu H a toho nášho stredového priemetu v pôdoryse, tak to bude taká úplne maličká vzdialenosť, čiže od bodu Z úplne maličká. Kolmica, rovnobežka, rovnobežka, tak. A vyšla nám aj posledná hrana, ktorú budeme mať, a to je táto. Takže teraz v podstate už máte všetky hrany toho telesa zakreslené. No a vašou úlohou by bolo vlastne teraz tie hrany toho telesa pospájať. Hej? Pospájať tak, aby vám vyšlo teleso. Čiže možno to už niekto z vás vidí, ako tie hrany spájať. Možno nie. Ale v podstate, ak by ste pospájali tie hrany, tak by vám malo vzniknúť teleso. Ale ja vám ešte dopomôžem takou jednou vecou. Hej, že vy vlastne tu máte prednú hranu,
toho telesa a tú zadnú. Takže tieto už viete spojiť. A zároveň, keď ich už spájate, tak ich kľudne natiahnite a vlastne dostávate úbežník. A pomocou toho úbežníka dokážete eliminovať trošičku nepresnosti, ktoré vám vznikli v priesečnej metóde. Hej? Takže priesečná metóda spočíva v tom, že musíte všetky hrany mi tam naniesť, to znamená ešte o tie 2 viac, ktoré ja tu nemám. Ale zároveň môžete, kto chce, využiť na to, aby ste boli presní priesečnú metódu. Takže, či vrstevnicovú metódu. Takže ja keď si spojím hranu, tú, ktorá mi vznikla jedna, druhá, spodnú, tak vlastne tú spodnú, keď natiahnem, tak mi pretne sa v úbežníku U. A zároveň ten úbežník môžem potom využiť na spojenie ďalších týchto 2 hrán, ktoré tu mám. Hej? Lebo viem, že vlastne táto horná hrana a dolná hrana toho telesa sú rovnobežné, čiže oni vlastne vchádzajú do jedného úbežníka, takže tým pádom sa viete aj skontrolovať, či vám to vyšlo správne. A zároveň aj táto hrana, červená, ktorá tu je, teraz som ju dokreslila, takisto musí končiť v tom istom úbežníku, lebo takisto je rovnobežná s tou spodnou hranou. Hej? Takže v podstate všetky hrany, ktoré som zatiaľ nakreslila, sú rovnobežné a idú do jedného úbežníka. A do druhého úbežníka pôjdu tie hrany opačné, ktoré sú rovnobežné, takže tu na vlastne, keď si spojíte tie predné hrany, tú krajinu, tak zasa idú do úbežníka U2, aj horná, čiže je to pre vás kontrola, hej, že nemusíte len pospájať hrany, môžete vlastne si zistiť aj, či končia v jednom úbežníku. A ďalšie hrany, ktoré nám tam vznikli, opäť, tá zadná ide do úbežníka zeleného, táto, ktorá nám vznikla, ide do úbežníka modrého. No a posledné hrany, ktoré nám vznikli, ešte tie 2, tam vlastne vám vznikli, tak tá jedna ide do zeleného úbežníka, táto. Dobre. Tie ostatné sú kolmé, hej, takže ja som ich dala síce modrou, ale oni nejdú do žiadnych úbežníkov. No a posledná, čiže tieto hrany sú kolmé, tie tam už ste mali nanesené. 1, 2, 3, 4, 5. Tieto kolme ste tam už mali. A ešte sme tam mali tú zadnú 6. Tak. A tie ostatné hrany vlastne dokresľujem podľa toho, do ktorého úbežníka s ktorou sú rovnobežné. Čiže táto zadná hrana je rovnobežná s modrou prednou, takže ide do modrého úbežníka. Táto tu zadná ide tiež do modrého úbežníka. A tie 2 ešte, ktoré tu máme, idú do zeleného úbežníka. Hej. Takže takýmto spôsobom zelené hrany idú do zeleného úbežníka, pretože sú všetky navzájom rovnobežné. Modré hrany idú do modrého úbežníka, lebo všetky sú navzájom rovnobežné. A tým pádom vlastne dokážete si veľmi jednoducho skontrolovať, či ste postupovali správne. Zároveň môžete už vyznačiť ceruzkou si trošičku hrubšie viditeľnosť toho telesa. Počkajte, ja teraz ešte cúvnem o jeden krok dozadu. Dáme preč tie moje farbenia, aby ste to videli. Tak. Takže to teleso si kľudne môžete aj jeho viditeľnosť zobraziť hrubšie teda obtiahnuť ceruzou, ale pozor, my budeme farebne vyznačovať iba to, čo leží v našej zornej kružnici. No a na to by sme zistili, aká je naša zorná kružnica. Tak, máme vzdialenosť dištanciu, to je vzdialenosť bodu S1 a H1. Pomocou osy úsečky, respektíve pokiaľ si tam nanašali nejakú presnú vzdialenosť peknú, si nájdeme polovicu tej dištancie a polovicu tej dištancie, to bude vlastne polomer našej zornej kružnice, si opíšeme z bodu H zornú kružnicu. No.
tak moja kružnica nevyšla, ale ešte raz, vzdialenosť medzi H1 a S1 je dištancia, ja si nájdem stred tej úsečky S1 a H1 pomocou osy úsečky. Vezmem do kružidla polovičnú vzdialenosť tej dištancie, čiže v tomto prípade vzdialenosť od bodu S1 po stred tej úsečky. A pichnem do bodu H v lineárnej perspektíve a opíšem zornú kružnicu. To, čo je v tej zornej kružnici, len to vidím. To znamená, len tá časť toho telesa bude vyfarbená alebo vyťahnutá farebne, ktorú vidím, ktorá spadá do tej zornej kružnice. Áno. Ostatné časti telesa môžete mať vyťahnuté kľudne ceruskou, alebo nemusíte vôbec mať vyťahnuté. Tak. Takže takto nejako by vyzeralo to teleso, hej, v tej lineárnej perspektíve pomocou priesečnej metódy.